Jej, prilbičku máš. Počkaj, krivo je. Pekná je? Pekná si? Ukáž sa. Jej, pojeme spolu na bicykel. Jej, ako máš peknú prilbu, ako cyklista veľký. Všaký. Kto to tam je v tom zrkadle? Takový to prilbou ako ty. Pozerať sa, ako vyzeráš v nej? Hej? Ahoj. Ahoj. Kde je Tereska? Kde je? Kde je? Kde je? Kde je? Tam je. Áno, tam je. Super. Kde je? Kde je? Tam je. Ti padať, ju trošku musím pritiahnuť. Hej, super. Klintáš? Klintáš do zrkadla? Poď, ideme ku máme, poď. Pozri, aj tak do takého kelinka. Ideš papať takto? No poď, dáme si dole prilbu, poď. Aby to dala do takého, že by akože jogurt. No poď, aj ja sa to dáva dole, neukáž. Tak je to nechaj. Alebo však položujú do stoličky a...